Víta vás sprievodca opatrení modernizácie fariem. V nasledujúcich krokoch vám predstavíme proces prípravy projektov na čerpanie eurofondov. Definovanie investície. Pri určení investícií, ktoré budú predmetom projektu, treba vychádzať v prvom rade zo skutočných potrieb podniku. Najprv si definujte, čo skutočne potrebujete investovať do svojho podnikania. Hľadáme predsa eurofondy pre vaše podnikanie, nie podnikanie kvôli eurofondom. Schválený projekt je možné realizovať aj 3 roky a preto plánujte v dlhodobom horizonte. Neobmedzujte sa len na investície pre najbližšie obdobie. Ak máte dvojročný traktor, o pár rokov môže byť s podporou Európskej únie zrelý na výmenu. Nelietajte v oblakoch. Myslíte na to, že investíciu treba najprv zrealizovať a až potom vám bude jej časť preplatená. Neplánujte projekt, ktorý by bol nad vaše sily. Eurofondy sú síce zadarmo, ale nie okamžite a v plnej výške. Zvážte aj bodové hodnotenie plánovaného projektu a prípadne ho rozšírte o preferované investície alebo naopak zoštihlite tak, aby získal čo najviac bodov v rámci bodovacích kritérií. Overenie plnenia podmienok. Berte do úvahy, že v prípade stavebnej investície je podmienkou vypracovanie projektovej dokumentácie. V prípade jednoduchých rekonštrukčných prác podliehajúcich len ohlasovacej povinnosti postačuje predložiť jednoduchý situačný výkres osvedčený stavebným úradom a rozpočet. Ak chcete realizovať stavebnú investíciu vyžadujúcu stavebné povolenie podliehajúcu ohlasovacej povinnosti, musíte mať vysporiadané vlastnícke a nájomné vzťahy k nehnuteľnosti, ktorej sa táto investícia týka. Niektoré investície môžu vyžadovať posúdenie vplyvov na životné prostredie. Nechajte si dostatočnú časovú rezervu na získanie týchto dokumentov a v prípade štúdie dopadov na životné prostredie zvážte jeho časovú náročnosť. V prípade stavebných investícií myslíte na to, že musíte mať právoplatné stavebné povolenie. Výberové konanie. Spôsob obstarávania sa líši v závislosti od miery finančnej pomoci. Mladý farmár hospodariaci v znevýhodnených oblastiach môže žiadať o 60% podporu z eurofondov, avšak v tomto prípade musí postupovať v zmysle zákona o verejnom obstarávaní. Ostatní farmári postupujú podľa metodiky obstarávania, ktorá je definovaná v príručke pre žiadateľa. Ide o podstatne zjednodušený postup v porovnaní so zákonom o verejnom obstarávaní. V prípade, ak plánuje stavebnú investíciu realizovať svojpomocne, je potrebné urobiť výberové konanie na materiál a na vlastnú prácu vyhotoviť kalkuláciu, ktorú je potom nutné porovnať s dodávateľskými cenovými ponukami. Vlastná práca nesmie prekročiť 30% hodnoty materiálu, pričom je však v skutočnosti práca často drahšia ako materiál. Obstarávanie je teda jednoduché, avšak o to zložitejšie je potom vyúčtovanie vlastnej práce. Prax ukazuje, že vlastná práca je výhodná len pri veľmi jednoduchých stavbách. Vo väčšine projektov sa postupuje v zmysle metodiky pôdohospodárskej platobnej agentúry. V prípade, že bola investícia realizovaná pred 1. februárom 2009, nie je potrebné uskutočniť výberové konanie. Výberové konanie sa v tomto prípade vynecháva. Pri podaní projektu sa vyžaduje len zmluva s dodávateľom obsahujúca jednoznačné určenie predmetu obstarávania a jeho ceny. Všetky ostatné investície musia byť vydokladované cenovými ponukami. Štandardný postup pozostáva zo získania 3 kompletných cenových ponúk. Je potrebné dohliadnúť nielen na dôsledné porovnanie obsahu ponúk a cenových podmienok, ale aj na formálne náležitosti cenových ponúk. V prípade, že niektorá cenová ponuka má formálne nedostatky, je výberové konanie neplatné a projekt ohrozený. Proces má voľný režim a nemá dané presné termíny, takže máte voľnú ruku pri výbere vhodného dodávateľa. Pre malé investície postačuje jedna cenová ponuka. V žiadnom prípade sa však nesmie predmet investície rozdeliť za účelom zjednodušenia výberového konania. V prípade, že máte nárok žiadať 60% finančnú pomoc, avšak investícia už bola zrealizovaná bez verejného obstarávania podľa zákona, je žiaľ nutné túto investíciu z projektu vynechať. Alternatívou je zníženie žiadanej podpory zo 60 na 50% a postupovať už predpísaným spôsobom podľa príručky. Znížením požadovanej finančnej pomoci na 50% je možné vyhnúť sa verejnému obstarávaniu podľa zákona. V prípade, že investícia ešte nebola zrealizovaná a máte možnosť získať 60% finančnú pomoc, musíte postupovať podľa zákona o verejnom obstarávaní. Verejné obstarávanie musíte realizovať prostredníctvom odborne spôsobilej osoby.
Tento postup sa mierne líši v závislosti od výšky investície. Veľké investície podliehajú tzv. Nadlimitnej metóde, ktorá vyžaduje zverejnenie v Európskom vestníku a jej trvanie je možné odhadnúť približne na 70 dní. Menšie zákazky sú obstarávané značne jednoduchším spôsobom, pre ktorý postačuje zverejnenie na vlastnej web stránke a celý proces sa dá obvykle stihnúť za 3 týždne. Oba postupy majú však striktne predpísané postupy a preto je potrebné si ich dôkladne vopred pripraviť. V prípade malých zákaziek sa na vás zákon o verejnom obstarávaní vôbec nevzťahuje, a to aj vtedy, ak bude požadovaná pomoc vyššia ako 50%. V tomto prípade treba postupovať podľa pokynov príručky pre žiadateľa. 60% podpora však ostáva zachovaná. Príprava žiadosti o nenávratný finančný príspevok. Pod prípravou žiadosti je potrebné chápať oveľa širší rozsah prác ako len vyplnenie samotného formuláru. Do tohto procesu treba zahrnúť aj prípravu a kontrolu projektovej dokumentácie v prípade stavebných objektov, riadenia procesu výberového konania a kompletizáciu príloh. Celkovo sa však tohto procesu netreba zľaknúť. Bežný poľnohospodársky podnik to dokáže urobiť vo vlastnej réžii a s vlastnými zamestnancami. Výhodou v tomto prípade sú samozrejme usporené prostriedky za poradenské služby. Nevýhodou je nutnosť naštudovať mnoho strán príručky, iných dokumentov a usmernení, ktoré sú nevyhnutné pre zvládnutie tohto procesu. Samozrejme, toto štúdium metodiky si vyžaduje svoj čas a pracovné nasadenie. Ďalšou nevýhodou je pocit neistoty, či sa na nič nezabudlo a či v projekte nie je náhodou nejaká chyba, ktorá vyplynula z neskúsenosti uchádzača o eurofondy. Pri príprave projektu sa môžete oprieť o skúsenosti poradenských firiem, ktoré majú už za sebou mnoho úspešných projektov a majú metodiku dôkladne spracovanú. Odovzdanie žiadosti. Žiadosti o nenávratný finančný príspevok sa odovzdávajú na regionálnych pracoviskách pôdohospodárskej platobnej agentúry toho kraja, kde sa realizuje vaša investícia, prípadne jej väčšia časť. V prípade projektov realizovaných na území Bratislavského kraja je príslušné regionálne pracovisko pôdohospodárskej platobnej agentúry Trnava. Žiadosti odovzdáva štatutárny zástupca osobne, pričom ak podnik používa pečiatku, musí ju mať so sebou. Ak za váš podnik konajú viacerí štatutári spoločne, musia sa odovzdávania zúčastniť všetci. Ak štatutárny zástupca žiadosť osobne odovzdať nemôže, musí na to splnomocniť inú osobu. Pôdohospodárska platobná agentúra prevezme len kompletné žiadosti, preto si nenechávajte podávanie projektu na posledný deň. V opačnom prípade nebudete mať dostatok času na opravu prípadných nedostatkov a odovzdanie projektu sa nemusí podariť. Výzva na doplnenie a povinné prílohy. Výzvu na doplnenie povinných príloh bude pôdohospodárska platobná agentúra zasielať len tým žiadateľom, ktorých žiadosti sú nad hranicou finančných možností pre dané kolo prijímania žiadosti a teda majú reálnu šancu na schválenie. Na doplnenie povinných príloh má žiadateľ maximálne 60 dní, avšak prílohy je potrebné mať pripravené už v deň podávania projektu. Napríklad výberové konanie musí byť vykonané pred podaním projektu a nie je možné predložiť doklady s neskorším dátumom. Schvaľovací proces. Hodnotenie prebieha najprv na úrovni regionálnych pracovísk, ďalej sa žiadosti zasielajú na ústredie pôdohospodárskej platobnej agentúry, kde sa v prípade úspešnosti pripraví návrh zmluvy o poskytnutí nenávratného finančného príspevku. Celý proces hodnotenia projektov trvá okolo 6 mesiacov a na jeho konci stojí podpis zmluvy o poskytnutí nenávratného finančného príspevku. Realizácia. Po podpise zmluvy máte ako úspešný žiadateľ právny nárok na poskytnutie nenávratného finančného príspevku, ak dodržíte všetky podmienky, ku ktorým ste sa zmluvne zaviazali. Vašou hlavnou povinnosťou je zrealizovať projekt tak, ako bol predložený a schválený. Nie je možné robiť podstatné zmeny, ktoré by menili charakter projektu bez predošlého súhlasu pôdohospodárskej platobnej agentúry. Osobitou povinnosťou pri realizácii projektu je zriadenie záložného práva v prospech pôdohospodárskej platobnej agentúry, a to na dobu 5 rokov. Na realizáciu projektu máte čas 3 roky od podpisu zmluvy a tento termín už nie je možné predĺžiť. Nie je však vhodné zbytočne predĺžovať realizáciu projektu, nakoľko o preplatenie z realizovanej časti investície môžete požiadať vždy len raz ročne. Celý proces skončí odovzdaním monitorovacej správy na záver celého projektu.